šťasta a požehnaná vám prajú a posielajú tento darček, aby ste si ho vďačne prijali a do košíka niečo dali. Amen. Pán Boh, zaplať za oplatky. A toto posielame pánu organistovi a rektorovi trochu fazule orechov. Žito a nejaký peniaz. Všetko pekne odvzdáte, ako sa patrí. A toto, chlapci, je pre vás. A že pekne pozdravujeme. Pán Boh, zaplať a s pánom Bohom. Dajte mi noclahu. Ja noclahu nemám, s tovarišou mám. Kujú oni, kujú. Tri železné kvíny, čo budú pripíjať Krista Pána. A ja to počula.
Ja som malá výšovnička, šťastie zdravie prajem. Keď mi dáte makovnička, veselo si zajem. Keď zjem kúsok posledný, poviem prosím tak, majte toľko čas, šťastných dní, čo v ňom bolo mama. Daj Bož šťastná gazdovi aj gazdine aj celému domu. Aby ste mali toľko mlieka, jak v poteku vody, a toľko peňazí, jak v našom chotárika meda. Aby ste boli veselí, ako v nebi a nie. Okolo